Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako opraviť chybu zápisu na disk v Steame. Otvor Steam, klikni vľavo hore na Steam a potom na nastavenia. Klikni na stiahnuté súbory a najprv vymažeme vyrovnávaciu pamäť. Vidíme to tu, klikneme na vymazať vyrovnávaciu pamäť. Potvrdíme to a Steam sa reštartuje. Steam sa spustí sám, chvíľu to trvá. Vyber si účet a prihlás sa. Ak to nepomohlo, klikni na Steam, nastavenia a prejdi do knižnice. Potom aktivujeme toto a toto. Zlepší to výkon, čo môže odstrániť túto chybu. Keď sme tu, môžeme ísť rovno do úložného priestoru. Vyber si disk, kde máš nainštalované hry. Potom klikneme na 3 bodky a vyberieme Opraviť knižnicu. Kliknite na áno a uvidíte, že sa knižnica opravuje. Bude to chvíľu trvať. Ak to trvá dlho, môžete to zrušiť a skúsiť iné riešenia. Ak nič nepomohlo, skúste to znova na konci. Vyhľadajte Steam, kliknite pravým, otvorte umiestnenie a vlastnosti. V kompatibilite zaškrtnite Spustiť program ako správca. Zaškrtnite to, kliknite na Použiť a OK. Potom reštartujte PC, aby sa zmeny prejavili. Spustite Steam ako správca a overte, či funguje. Ak nič nepomohlo, odinštalujte a preinštalujte Steam. Vyhľadajte Pridať alebo odstrániť programy. Nájdite Steam, odinštalujte ho, vyhľadajte a znova nainštalujte. Dúfam, že vám toto video pomohlo. Ak áno, budem rád za like. Dovidenia.